Dámy a páni, v novom videu a dneska budem robiť bistro a v tomto videu zistíte, koľko si zarobím za jeden deň v Bistro.sk. Keďže to robím len mesiac, tak ani neviem odhadnúť, že koľko dneska zarobím, takže to bude úplne fakt, že neviem, či zarobím veľa, neviem, či zarobím málo. Dopozorujte to teda do konca, aby ste zistili, koľko som si v 16 rokoch za jeden deň zarobil. Prvú objednávku máme za nami, zarobil som zatiaľ 3,89, takže uvidíme, koľko to pôjde ďalej. Priatelia, chcel by som povedať, že tu sedím už asi 3/4 hodinu, ani jednu objednávku som nedostal a to je piatok, takže neviem no, sedím tu fakt docela dlho, som na nejakom ihrisku. A na to, že je piatok a zatiaľ mám za hodinu dačo, hodinu 30, jednu objednávku je fakt málo. Ak mám úprimne povedať, tak začiatky boli fakt dobré. To som za piatok som si zarobil 40 € za 4 hodiny a to bolo fakt, že výborné. Posledné 2 týždne to je presný opak, je to fakt, že hrozné. Budem tu ešte hodinu sedieť a ak nechcem mať jednu objednávku, tak pojem domov. Ja som rozmýšľal, či toto video vôbec vydám, keďže tu nezarobím veľa, ale hovoril som si, že vlastne vám ukážem, aká je realita toho proste si brigádovať. A tak no. Verím, že dostanem nejakú objednávku, ale zatiaľ to tak nevyzerá.